Čau, moje meno je Dominik24 a dneska som sa rozhodol, že vám spravím tutoriál, ako si stiahnuť hru, ktorú dáte vlastne do emulátora PSP. Podľa mňa to má nejaké super výhody, že ešte keď nevlastníte tú konzolu, tak si môžete nejaké hry stiahnuť z internetu, dať to do emulátora, otestovacích, zahracích, a keď tá hra vás bude baviť, tak potom si to kľudne môžete aj kúpiť alebo nejak to PSPčko aj nejako modifikovať. Nejaké hry budete k tomu potrebovať. Tie hry vlastne mám. Je to PSP. Pôjdete na zložku Game. Ja už som si to vlastne rozbalil, je to napríklad GTAčko. A teraz vlastne vy musíte spraviť jedno ISO. A vlastne vy musíte kliknúť na tento RAR, čo je úplne dole, čo to je tento. A ten by ste mali, sa mi zdá, že rozbaliť. Či nie? Počkať, musím to pozrieť, ako to bolo. Neviem, čo s tým teraz je, musím to ešte raz na to kliknúť. Aha, takto, jasné. ISO, no, už som to našiel. Takže teraz si vlastne počkáme, pokiaľ sa to celkovo rozbalí, vznikne jedno ISO. To vlastne to len chvíľku trvá, to netrvá až tak extrémne dlho, možno do minúty, do pár sekúnd. Ako sa nám vytvorí ISO, tak vlastne vy potrebujete, no neviem, tu je hore, tak vy ho musíte preniesť, lenže neviem, či sa mi to tu dá. Kopírovať informácie, no toto sa mi nedá, takže musím ísť do správca súborov a tam si ten súbor vlastne musím prechádzať. Musíme ísť konkrétne na PSP, dať si Game, GTAčko a túto, počkaj, musím to teraz nájsť, to ISO. Teraz ho vlastne presunieme do zložky stále PSP, len ho prehodíme do ISO a tu ho vlastne len presunieme, to je vlastne všetko. A teraz si vlastne môžeme zahrať už cez tento PSP Gold, ktorý si cez Happy Mode nebudem platiť 4 €. A vlastne tuto máte tie hry vytvorené. Nejaké hry som si dal na skúšku a teraz máme tu GTAčko, ktoré by sa malo takto vlastne ako skutočné emulátor. Prepáčte za zvuky, čo som mal vypaté. Takže ukážeme si nejaký gameplay. Dáme si nejaký krátky gameplay, ktorý vám teraz nejaký trailer, alebo čo to je, uvidíme, ale mali by sme to zahrať, no. Nám to konečne načítava, Liberty Stories, to som ešte nehral, takže uvidíme. Možno si zahráme jednu nemuselo by to až tak napred.
Hey, so there he is, huh? Hey. So listen, Tony, I know you did a good thing for... Krátiť, alebo dá sa to? Asi aj áno, sme čo klikli. I got you a nice little place to stay, Tony. It's got you written all over it. We'll head there first. Yeah, you're all hard. Á, dobre, takže máme vlastne prvú misiu. Teraz neviem, jak sa to musím zgáť týmto trojholníkom. Berám nejaký menší tutoriál. Teraz Jesus, Tony, you drive like a bitch! takže uvidíme, ako to bude. Listen to this music and stop stealing the cars. Bang the women, not the gangs. Neither. We're different kind of gang banging. Nevidím, nemám. Hello, Challenger Travel. I'm Krista. Can I help you? Yeah, hello. Get up. This is it, Tony. Home sweet home. Beautiful, ain't she? This shithole is supposed to be my home? Oh, I think it's very you. Now you're disrespecting old Vincenzo. Now, tough guy, get your ass upstairs and go put on some decent clothes. I don't got all day, so move. Čo tu máme? Máme otvoriť nejaké dvere. Aha, tuto sa nám asi uloží pravdepodobne ten progres, takže... A oblečenie si možno umieť. To je dobre, to tu nám zatiaľ stačí, dúfam, že nás tu nepošle nejakú misiu. No, tu to asi ukončím, takže keď sa vám to video páčilo, dajte tie odbery, lajky, komenty, píšte, či chcete ďalší tutoriál, spravíme a gameplay by som mohol z toho nejaký dať. Takže to je na dnes všetko, takže čaute a majte sa pekne.